Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim. Venujem sa tu momentálne záložkám. Ak sa nemýlim, tak by to mal byť diel s poradovým číslom 400. Sovy sú hnedé, okrem Dua. Baykuşlar. Kahverengidir. Kahverengidir. Duo. Duo. Harič. Harič. Harič sa spája vždy s nominatívom. Evimiz deniz kenarında. Náš dom je pri mori. Kenar je základ tej záložky. Kenarinda je to, čo dostaneme, keď tam pridáme najskôr privlastňovaciu koncovku i potom spojovaciu hlásku n a nakoniec lokalda. Neexistuje vták ako duo, neexistuje domov ako Istanbul. Takže začneme s tým duom. Už vieme, že tá logika bude presne opačná. Duo. Duo. Gibi kuş, duo ako vták, Istanbul ako dom neexistuje. İçeriden dışarı. Znútrajška von. İçeri je základ, içeri den je ablatívna koncovka, den. Dışarıya, tam je základ dışarı a je to datív. Znútra kam von. Dışarı je teda základ. Dışarıya. Je to spojovacia hláska a je koncovka. Znútra von. Prichádzam zvonkajška. Skadial, ablatív, dışarı, ablatívna koncovka dan. Dışarı dan. Dışarı dan. Prichádzam, geliorum. Geliorum. İçeriye gel ve çorba iç. Poď dovnútra a pí polievku. İçeri, kam dovnútra, datív, içerie. Takže poď dovnútra a pí polievku. Okrem topánok. A jak kabilar, harič. To je tá záložka, ktorá sa spája s nominatívom. Vždy s nominatívom. Akşam yemeği sırasında geliyoruz. Počas večere prichádzame. Sırasında je druhá záložka, popri harič. Spája sa to tiež vždy s nominatívom. Pred bude önünde, základ je ön. Öni, privlastňovacia koncovka, ön, spojovacia hláska a lokálna koncovka de. Budem ťa čakať pred školou. Yaz sırasında. Počas leta. O kom. Kimin hakinda. Hakinda sa spája aj s nominatívom, aj s genitívom. Ak tu máme zámeno, tak to zámeno musí byť v genitíve. Preto je tam kimin. Kimin hakinda o kom. Len som tu mal dať to i bez bodky, pretože samohlasková harmonia po a nasleduje i a je to turecké slovo. Bu onun hakkında bir kitap. Bu onun. A teraz som si to nezapamätal. Bu onun hakkında bir kitap.
Bu onun hakkında. Ale tu som si zapamätal, že mám použiť to i bez bodky. A tá veta by mala byť: o kom je tá kniha? Bu, to je tá. Onun hakinda, o kom, pretože hakinda sa spája v prípade zámena s genitívom. A kniha. Čiže skontrolujem si to. Bu onun hakinda bir kitab. Je to tak. Ale som to zle preložil. Mala to byť oznamovacia veta. Táto kniha je o ňom. Čakám na teba pred školou. Okulun eninde, pretože záložka je en, privlastňovacia koncovka, spojovacia hláska a lokál. Elma gibi bir meyve. Elma gibi bir meyve. To je tá prevrátená logika. Ovocie ako jablko, v turečtine jablko ako ovocie. Pri škole je park. Okulun. Môžem dať Janinda, základ záložky je Jan, privlastňovacia koncovka, spojovacia hláska a Janinda. Alebo Kenarinda. Kenar je doslova hrana. Okulun Kenarinda parkvár. Alebo Okulun Janinda parkvár. Jas sırasında. Počas leta. Jas sırasında. Malo by to byť turecké slovo, preto som dal všade to i bez bodky. Počas leta. Znútrajška vom. Von. Ičeri. Ičeri den ablatív. A teraz von je dišari, základ, takže kam datív dišaria. Dišari a ja. Ičeriden dišaria. Duo gibi kuş, Istanbul gibi ev yok. Duo gibi kuş. Istanbul gibi ev yok. Neexistuje vták ako duo, domov ako Istanbul. Je to všetko poprehazované. Evin önünde bekliyorum. Počkám ťa pred domom. Ev je dom, genitívna koncovka. Pred je eninde, základ záložky je in. Evin eninde bekliorum. Počkám ťa pred domom.